Máte možno informáciu o tom, že by sa týmto prípadom mala zaoberať už aj polícia? Pán redaktor, v danom okamihu vychádzam z toho, že dostanete kompletné materiály, s ktorými môžete pracovať. To sú dôkazy, to nie sú výmysly. Rovnako budú doručené tieto materiály ľuďom, o ktorých som hovoril vo svojom vystúpení. A ja predpokladám, ako to bežne býva, že orgány činné v trestnom konaní sledujú vývoj na slovenskej politickej scéne a môžu priamo začať pracovať s týmito informáciami a samozrejme, ak treba, budú doručené orgánom činným v trestnom konaní. Materiály dostanete ihneď po skončení tlačovej konferencie. Nech sa páči, Televízia Markíza, Viktor Serebriakov, potom RTVS. Serebriakov, Televízia Markíza, mám niekoľko otázok, ale k tomuto prípadu... Potom sa vyjadrím iným témam, samozrejme. K tomuto prípadu niekoľko otázok, teda prečo ste tieto informácie nepredložili najprv polícii, ale idete takto cez média? Myslím si, že nechcem vás teraz zaťažovať nejakými príbehmi z minulosti, pretože viete, že som pracoval v oblasti ochrany ľudských práv a pracoval som s mnohými podobnými prípadmi. Hlavný dôvod, pre ktorý to robíme takto verejne, je to, že verejne pán Matovič obvinuje vládu Slovenskej republiky. Odkiaľ máte teda tieto informácie aj s výpovedou? Nie sú to informácie, ktoré získala NAKA pri zásahu? Pán redaktor, nemám žiadne informácie, ktoré sa týkajú práce orgánov činných v trestnom konaní. Koncom januára... A teraz trošku teda k tej chronológii, aby sme sa dostali k samotnému prípadu. Odovzdal predseda vlády dokumenty, ktorými disponoval polícii. Tieto dokumenty má vyšetrovateľ, ktorý ich vyhodnotil. A na základe ich obsahu sa rozhodol vypočuť prvýkrát pána Vandáka. A teraz oznamujem, bolo to 2.2. v útorok. S tým, že... Tento výsluch bol ešte doplnený vydaním všetkých vecí, ktoré pán Vandák mal k dispozícii a ktoré mohli súvisieť s danou kauzou. Zdôrazňujem dobrovoľne. Druhé vypočutie, mediálne vypočutie, ktoré odznieva v médiách, bolo 6.2. v sobotu. A ten výsluch bol vykonaný len a len z procesných dôvodov opakovane. Pretože prvé vypočutie sa vykonalo procesne v kauze, ktorá sa týkala spoločnosti Region Press SRO. A keďže informácie sa týkali úplne iného účtovného obdobia a úplne iného subjektu, to znamená Matovič Igor / Region SRO, živnosť, bolo potrebné vydať nové uznesenie o trestnom stíhaní a pod týmto novým uznesením ho vypočuť opakovane. 9.2. kontaktuje vyšetrovateľ prvýkrát pána Matoviča vo veci určeniu termínu jeho svedeckej výpovede. Vzhľadom na to, že vlastne 5. a 6. prebiehala akási mediálna vojna politická, bolo potrebné teda začať už komunikovať aj s pánom Matovičom, aby sa mohol vyjadriť k veci aj on.